Odteraz zavádzam nulovú toleranciu na sťažovanie hostí voči personálu. To nás môžete rovno vyhodiť, také niečo je predsa v hoteli nemožné. Výborne, píšte si výpovede. Pán Kováčik, nemôžeme sa nejako dohodnúť. Na vlastnej koži ste sa predsa presvedčili, že personál tohto hotela urobí pre danú bio aj nemožné. To som teda pocítil. A bude jej hotelu lojálny, nech už je majiteľom ktokoľvek. Z toho môžete predsa len ťažiť, nie? Dobre. Budeme hrať fair. Prvý človek, čo vojde do dverí, musí odísť z hotela 100% spokojný. Inak si píšete výpovede. Platí? Dohodnuté. Vybavené. To som predsa nemyslel. Toto bude váš 100% host. Nie, nechajte to pekne na recepčného. Hráme fair. Sadnite si. To snažte sa. Vítajte v hoteli Danuby a Queen. Prajete si? Gis. Gis? Mám absolútny hudobný sluch. Máte rezerváciu? Chceš ma zaizbovať? Ja, tak si to želáte, som vám k službám. No dobre. Ale iba na jednu noc. Sme síce plní, ale tak niečo určite nájdeme. Aké je vaše ctené meno? Chceš byť môj kamoš? Čo? Prečo sa vypituješ, ako sa volám? Ale ja... Už sa ma nikdy na nič nevypituj. Ako si želal? Na môj majetok, na mojich kamošov, nič z mojej minulosti. Stačí mi len vaše meno. Už sa. Čomu si nerozumel? Pomôžem vám. Furt sa ma vypituje na meno. A kto volíte... Prečo to robí? Už nebude. Nech s tým prestaň. Ak dovolíte, môžem vás pozvať na drink. Kolega vás zatiaľ ubytuje. Nech sa páči. Ale ako? Nemáš tu zvonče. Švihni si. Ale ako? Gis. Čo to bude? Máš debuše? Debuše? Máš alebo nie? No, hneď to bude. Nech sa páči, vaša izba je pripravená. Odprevadím vás. Ty ne! Tak ale teraz už musím zasiahnuť. Nech sa páči. Na tomto zhoríte aj vy. Ak dovolíte, odprevadím vás osobne.